Takže čaute, chcem vám natočiť video o tomto autotransformátore. Je to 10 A variák, 0 až 300 V. Tuto vpredu máme displej, vypínač hlavný, poistku a tuto z boku je ešte resetovacia poistka. Tu je prívod 220, výstup 0 až 300. Na vrchu máte takéto pekné ručky, keďže to váži 10 kg. To môžeme zapnúť. A takto vám to dvihnem. Môžeme pridávať napätie pomaličky. Máme skoro sieťové napätie a až po nejakých 320. Takže ideme si ukázať test so žiarovkou. Takže som si napojil žiarovku 200 W. Zapneme si to. Pomaličky budem pridávať napätie. Vidieť, pekne sa dá zosilniť jazd. Dáme si po 300, ale na 300 nebudem môcť ho dávať, lebo aby sa nám nepokazila. Tak ideme si ho rozobrať, ukážem vám vnútrajšok. Takže som si ho rozobral a pekne vidieť konštrukciu vnútornú. Je to toroidné trafo. Tuto má zbrúsený lak a trošku mám bordel na prste z dôvodu, že tuto sú uhlíky, ako vidieť 2 dráty, čo znamená, že 2 uhlíky. Môžem tu priblížiť. Tu sú 2 dróty a tuto vidieť, že je to oddelené. Jeden uhlík, druhý uhlík. A ešte vám to natočím. On sa šúcha po vynutí a každý závit je tuto zbrúsený a pekne robí kontakt a mení napätie. Takže vám idem natočiť ten uhlík. Takže tu máte ten uhlík zblízka, jak sa šúcha po vynutí a vidieť, že sú to 2 kusy. A pekne sa nastavuje napätie. A samozrejme nejaká blbosť na záver. Tu mám mod napojený na ten variák. No, tak musím ísť nahodiť poistky. Niekedy to trafo vyhadzuje. Tak ten mod ešte raz. No, už sa zapol. Dáme napätie, dáme tam 50 V. Teraz tam máme 50 V. Trošku priblížim. Dáme 100. Takú stovku mu tam dáme. Je tam 100. Dáme 150. 150. Teraz trošku oddialím. Dáme tam nejakých 200. Teraz tam dáme 220, dáme tam sieťové napätie. 220 máme tam. A teraz si dáme iba na chvíľku 300 V. Ste videli, jak sa poistka, jak sa vyplo trafo na konci, vypálili sme poistku. Viacej ako 15 A sme z tohto žrali. Nevadí, vymeníme, boli aj náhradné. Tak čaute.